Piata dimenzia tvorby reality. Ahojte, vítam vás na mojom kanáli. Dnes sa pozrieme na jednu fascinujúcu tému, ktorá môže úplne zmeniť spôsob, ako vnímate svoju realitu a ako formujete svoj život. Ide o koncept piatej dimenzie tvorby reality. Ak ste už počuli o dimenziách, možno ste si položili otázku, čo to vlastne znamená a ako sa to týka nás. Dimenzie nie sú len o nejakých abstraktných pojmoch, sú to spôsoby, akými vnímame svet okolo nás. Našich 5 zmyslov nám ukazuje realitu na jednom leveli. Ale čo ak existuje spôsob, ako vnímať a formovať svet okolo seba na úplne inej úrovni? Čo je piata dimenzia? Povieme si to skratke. Piata dimenzia je stav vedomia, kde sa prepájame so širším pochopením našej reality. Nie je to len o fyzických skúsenostiach, ale o energetických vibráciách, ktoré vytvárame. Tento stav nám umožňuje byť viac v súlade s naším vyšším ja a s univerzálnymi zákonmi, ktoré ovládajú svet. Často žijeme v 3D realite vo svete, ktorý je založený na hmotnom a lineárnom vnímaní času a priestoru. Ale v 5D realite sa nachádzame v prítomnom okamihu, kde sa všetko spája. Každá myšlienka, každý pocit má obrovskú silu pri formovaní nášho života. Prečo je piata dimenzia dôležitá pre tvorbu reality? 5D je o vytváraní našej reality vedome. Znie to možno trochu záhadne, ale v skutočnosti ide o to, že máme moc zmeniť svoju realitu prostredníctvom našich myšlienok, pocitov a činov. Naša energia je kľúčom k tomu, aby sme prešli z 3D do 5D reality. Keď sa nachádzame v 5D, sme schopní prekonať staré vzorce správania, ktoré nás držali v negatívnych cykloch. Zrazu sa môžeme otvoriť novým možnostiam, ktoré sú viac v súlade s našimi hodnotami a so svetom okolo nás. Prechod do tejto dimenzie neznamená len duchovný rast, ale aj praktickú zmenu, ako sa pozeráme na život. Tvorba reality v 5D sa spája so zákonmi príťažlivosti, zrkadlovými efektmi a synchronicitou. Všetko, čo sa deje v našom živote, nie je náhoda. Ako vstúpiť do 5. dimenzie a začať tvoriť svoju realitu? Začiatok tejto cesty je jednoduchší, než sa zdá. Stačí si uvedomiť, že každý deň je novou príležitosťou na tvorbu našej reality. Ako na to? Za prvé, zamerajte sa na prítomný okamih. V 5D je všetko o tom byť tu a teraz. Keď sa nevenujeme minulosti ani budúcnosti, máme prístup k najvyššej možnej energii. Za druhé, vytvorte si pozitívnu myseľ. Naša realita je zrkadlom našich myšlienok. Čím viac sa sústredíme na to, čo chceme, nie na to, čo nechceme, tým viac to prichádza do našich životov. Za tretie, zbavte sa strachu. Strach je najväčšia prekážka, ktorá nás drží v 3D. Keď sa naučíme prijať strach ako súčasť našej cesty a neumožniť mu ovládnuť naše rozhodnutia, otvárame dvere do 5D reality. Za štvrté, počúvajte svoje intuíciu a vyššie ja. V 5D sa učíme dôverovať tomu, čo cítime, a to nás vedie k správnym rozhodnutiam. Keď sa naladíme na našu vnútornú múdrosť, naše kroky sa stanú jasnými. Za piate, nezabúdajte na lásku a súcit. V 5D je základom vzťah k sebe samému a k druhým. Keď prejavujeme lásku a súcit, vkladáme do sveta tú najvyššiu vibráciu, ktorá vytvára pozitívne zmeny. Ešte pár slov na záver. Vstúpiť do 5. dimenzie a začať tvoriť svoju realitu je cesta, ktorá si vyžaduje trpezlivosť a vytrvalosť. Je to však najkrajší dar, ktorý si môžete dať. Vaša realita je len odrazom toho, čo si myslíte, čo cítite a ako konáte. Tento proces nie je len o osobnej transformácii, ale aj o tom, ako môžeme spoločne vytvoriť lepší svet. Každý z nás má schopnosť ovplyvniť svoju realitu a keď začneme na sebe pracovať a zvyšovať naše vibrácie, otvárajú sa pred nami nekonečné možnosti. Ďakujem, že ste si našli čas na toto video. Ak vás téma zaujala, nezabudnite dať like, zdieľať a prihlásiť sa na odber pre ďalšie inšpiratívne videá. Povedzme spoločne, že naša realita je v našich rukách. Buďte odvážni, buďte autentickí a tvoríte svoju pravú realitu.
Uvidíme sa opäť na budúce.